pozri, sem by som mohla zavolať. Na sídlisku v škôlke hľadajú kuchárku. Stačí im jeden rok praxe. Lenže toto, čo ty tu stváraš, sa nedá nazvať prax. Moja zlatá, ja som celú jednu zimu pripravovala raňajky na vysokohorskej chate v Rakúsku. Lenže deťom nemôžeš smažiť vúrst a čapovať. Alebo tu, hľadajú manažerku baru. No to som predsa robila. Mala by som na starosti tri mladé barmanky. Nightclub riešný aniel. Čo? No tak tam by si mala na starosti babi s trošku inou profesiou. Bože, tie tvoje predsudky. Okay. Bože, to je Vladomerské vieska. To je strašne ďaleko. Prečo si tam nenastavíš trenčinu, Kaš? A mohli by sme niečo nájsť aj Javikovi. Čo povieš, láska moja? Netreba. Určite? Práca na teba len tak neskočí. Ale áno. V tejto branži práca buď skočí, alebo neskočí. Ale treba čakať. Nie je to trochu naivné, veď sa treba snažiť, Javi. Prečo? Vanda, vysvetlím ti to. V tejto branži to je tak, že nejdeš do Innsbrucku, do nejakého klubu futbalového a opýtaš sa, že či ideme o voľné miesto náhodou riaditeľa športového klubu. Čo si ty myslíš? Alebo toto. Práca v kancelárii s pekným výhľadom na Rakúsko. No prosím, a stačia 2 roky praxe na vedúcej pozícii. Evik, ty máš oveľa, oveľa viac. Vanda. No? Stačí, hej?